Vitajte v domčeku zlatej rybky. Zamilujte sa do svojich snov a začnite ich žiť ešte prv, ako sa stanú realitou. Lebo keď vaša zlatá rybka hovorí, aj more stíchne a počúva. Tu sa gravitácia mení na levitáciu a meditácia na inšpiráciu. Zastavte sa a objavte účinky vodíkovej terapie. Využite priaznivé účinky červeného svetla na vaše telo. A zrelaxujte sa v infrasaune so solnou inhaláciou. Je to váš čas na regeneráciu tela aj mysle v dokonalom súkromí. Nájdite rovnováhu, po ktorej túžite, priamo v srdci Bratislavy. Presne tu a presne teraz. Zlatú rybku nájdete v Premium Business Hotel Bratislava.